toto je vlastne model tej rakety, ktorá obiehala, tej kozmickej lode, ktorá obiehala okolo Mesiaca. Toto je vlastne to, čo som spomínal, tú dvojstupňovú raketu, mala dve časti. Áno, s týmto sa zniesli na Mesiac. Áno, pôvodne potom, keď prišli k Mesiacu, tak to vyzeralo asi takto. Áno. Jeden zostal tu, dvaja prestúpili do tohoto a zniesli sa na Mesiac. Áno. A na tejto časti odštartovali hore, spojili sa, prešli do tohoto modulu, áno, a obiehali okolo Mesiaca a vrátili sa k Zemi. Áno. Toto je naša Zem, áno. Tu bola vyslaná raketa na obežnú dráhu, ktorá vyniesla lunárny modul. No a ten potom pokračoval, museli to prestavať, áno, tak ako bolo potrebné, ako to bolo naplánované a pokračoval k Mesiacu. Tu sa tá kozmická loď spomalila, niesla troch astronautov, no a pribrzdilo sa to, dostalo sa to na obežnú dráhu okolo Mesiaca, potom na nižšiu obežnú dráhu, to tu nakreslené nie je. No a potom ten astronaut obiehal v servisnom module, to tam potom uvidíme, okolo Mesiaca a dvaja zostúpili dole na Mesiac. No a tu v podstate mali k dispozícii takú dvojstupňovú raketu, kde na tej poslednej, na tomto stupni odleteli naspäť, spojili sa s týmto a vrátili sa na Zem.